pre palbu v noci. Má to tu nevýhodu, že keď ho rozsvieti, tak nepriateľ ho okamžite vidí. Ono to má síce červené svetlo, ale je to demaskujúci prvok. Tank má troch členov posádky, v strede sedí vodič, vidíte veliteľa a vedľa neho je nabíjač. Tank je nabíjaný automatickým karuselom, ktorý je na podlahe, tam je rečite 20 nábojov. Ďalších 20 nábojov je okolo veže. Ďalšie vozidlo je vozidlo BVP-1. Je to vlastne prvý model bojového vozidla pechoty s kanónom Grom, 76 mm, ľahký, nízkotlaký kanónom, bez stabilizácie. Vozidlo je určené na rýchly prevoz pechoty a zároveň na podporu. Kanón a ďalšie vozidlo je modernizované BPZB, bývalá Svatava, osadená slovenskou Tura, operátorné veže sedí dole. V prípade zásahu je oddelená veža od posádky parterovo plánky, kde posádka má výrazne vyššie šance na prežitie. Ďalší je raketizáciou raketného stopetu RF-70. Vyznačuje sa tým, že vie, že je spalky na prvnú pravdu, že je to prvnú 15-7. Je schopný niesť druhý raket, jednak 122 mm rakety bývalého sovietského pôvodu, nové rakety. Musím povedať, že tento minomet sa používal dvoch verziách, bol to minomet Pram S na podložku BVP a bol minomet Pram, ako to vidíte teraz. Strieľala 120 mm z torby, hore sa to otvorí, ale tá strieľa kabina je spacierovaná, modernizovaná, vstupné klapy. Je pripravené na vozidlo na výsadok. Tiež tam vidíte kľúče, to znači vystrojovanie zadňovacích granátov, úlohné rača jedinie, že to bude mať 2. Polkali konsolovi je 0,50 mm, ktoré je určené na liesku. Vidíte, hore mu pracuje veža, majú stabilizačné module, teda moduse. Kabina je celá pancierovaná. Už to tu prišlo. Ďalšie vozidlo je vozidlo Polaris. Značka Polaris je mnohý možno známa. To sú také tie sportovky, ktoré behajú aj po golfových ihriskách, tak táto beha po boisku. Je to pre špeciálne sily, pre pluky špeciálneho určenia. Veľmi pohyblivé vozidlo. Vidíte, vyžadujú aj na výsadok, to značí lietadla z vrtulníku, to ľahké skladné jeho najväčšou silou je rýchlosť. Ďalšie vozidlo je húfnica, ktorá má neoficiálny názov. Ďalší tank, zase ďalší prototyp, je to tank T-72. Tento tank bol určený na modernizáciu pre slovenské ozbrojené sily. Vyznačuje sa úplne pod vozkom, je to síce na báze T-72, ale je tam motor 1000 kg. Ďalšie vozidlo je to vozidlo krásne, to je úplne krásne. Ďakujem
Vzadu sa viezla samozrejme posadka dielostrelecká a plus výzbroj, je to veľmi obratné. Toto vozidlo je vozidlo DPZZ Svatava, vlastne je to predchodca toho vozidla, čo už tu bolo z výzbroje slovenskej armády, čo nie do úra. Toto vozidlo bolo úžasne moderné, nánačný sa sonar, keď pláve vie urobiť mapovať dno. Má tam, má radar na úrovni, ďalšie vozidlo je UAZ-479. Legenda, no. Praga. Ručil sa od nás 491, je to vozidlo, ktoré bolo povolené a odporúčané, a preto tam auto maglo. V prípade hmly a tak ďalej, tak tento vojak slúžil ako zlepšovanie výhľadu. Vozidlo má aj naviak, táto verzia, to nemali všetky. Ale hovorím, bolo to používané ako všeobecný baník, ktoré potreby čerstava A, aby sa vyhla redukcii ľahkých tankov. Ďalšie vozidlo bol tanky 52. Kladivo. Bola to posledná u nás zavedená modernizácia tanku T-55 kanón 100 mm. Prídavné pancierovanie, tomu sa hovorilo, že Brežnevové vrvy. Má to systémy palné kladivo. Má to už aj takzvaná, to je taká malá hezička. Samozrejme robilo počas vojny na to, aby sa ušetrila oceľ. No a v rýchlom slede pokračujeme technikou nemeckou, respektíve máme tu jedného reprezentanta nemeckej vojnovej produkcie. Vyrábaný bol počas celej vojny, teda v rokoch 1941-1945. Vyrobilo sa vyše 6500 kusov. V porovnaní s 251 mal obmedzenú kapacitu pochopiteľne odviezlo pošlenou posádky a 4 plne vyzbrojených vojakov. Ďalšie. To bolo ľahké pásové vozidlo. Motore z rozdílu. Ďalšie vozidlo zase je to ich kvalitné podvozky, hlavne na nadstavby diačov tankov, či už tento Marder, ktorý je vyzbrojený protitankovým kanónom, spojenský pancierovaný vozidel, prípadne ešte známe hecery, diače tankov, hecery boli na tomto istom podvozku. Ďalšia zaujímavosť z nemeckej produkcie, ide o pôvodne delostrelecký táč SDK FC-10, ale vyzbrojený takou netradičnou zbraňou v nemeckých službách, a síce sovietským kanónom ZIS-3. Vyšlo jednu z nemeckých improvizácií, ktoré Nemci rozhodli vydával počas streľby. Ať sa nám prezváta ďalšia verzia amerického zvuku Willis. Nie,
Kde je? To je kanón. Normálny kanón. Počujete, skús sa postaviť a povedať. Radarový systém slúžil na detekciu palby delostreleckej. To značí, že okay, odkaz strelajú a potom raketa z rakety. Nič okrem, však som sa ťa pýtal, čo chceš. To nie je povedaný. Používali... Tak len to je to potom. Ja mám keksik, ak chceš. Metu. Môžeme mať jeden z samopalníkov pridelenú pancierovku RPG-7.
Troješa následne postupujú prískoky za 3. palby do strany vozidiel, dostávajú sa najbližšie nepriateľov. Jednotku sa podarilo zničiť nepriateľa v presunutom postavení a pokračuje v útoku na hlavné bojové postavenie nepriateľa, v ktorom sa nachádza vozidlo TVP-1 so zosadnutým rojom. Toto vozidlo je vyzbrojené 73 mm kanónom 2A28 so spriahnutým durometom 7,62 mm. Na vozidle je inštalovaná lafeta na odpaľovanie protitankovej riadenej strely. Vozidlo celkovo nesie 40 kusov 73 mm munície do kanóna, 4 kusy protitankových riadených strel a 2000 kusov nábojov do spriahnutého buľometu PKT. Má bojovú hmotnosť 54. Čiže ten stabilizačný systém toho diela, to je, že dielo sa drží rovno, aj keď tank sa hýbe? Dokonca tie ruské videá, čo sú, ruský tank skáče, sú také nerovnosti a video, či oné dielo má zamerané do toho, čo strieľať. Presne vysvedie ešte v tom onom. Stop, ruské, dobre. Neviem, či to dokáže aj tieto, ale tieto moderné. Je vybavený kanónom kalibru 120 mm, ktorý môže odpaľovať dva rovnaké druhy. Krabica nemecká, či ti poviem. Neohrabané. Hranatá krabica nemecká. Karede to je. Ale rýchlo sa to točí. A čak to tie tečko vie spraviť. Ďalšou pozíciou je navíjač. To neviem, ale určite štandard na to, tak určite. Takže teraz si môžete vzpínoť práve pozíciu samotného navíjača a jeho protiletecký guľomet. To prichytiť guľomet, aby ho nestratili. Kde ho tu bude hľadať? Teraz si môžete všimnúť. No a ešte však bude musieť, Rozhodujúca výhoda takto Opa 2 až 4 pri je pritesko? Je schopný ťa aj o modernému stabilizačnému kráľovému systému. Jednoduchý chceš ísť sem do Longarica? To MS-ko si kúpim, T90 MS-ko. Do 60 km na tanku sa točí, aj keď veža je stále na tom istom mieste. Aha. Okay.
je pravda, že majú pred sebou ešte nádhernú dlhú cestu, aby tento stoj na 100% zvládli, ale ako vidíte, páči sa im to, takže ešte jedno kolo, predsa len je to pre vás, pre divákov, ďaká. A to je to prekvapenie pre divákov na našej hlavnej tribúne. Pozrite sa, aké to famózne. Ja si myslím, že to chce veľký Baňu. Baňa je odborný slovenský termín pre tú spodnú časť, na ktorú je umiestnená veža. Áno, zamávajte, podatlieskajte, poďte, nakrúcajte. Babi, bolo to typické, že tank Šermeň takto pechotu prevážal? Pomáhali si takto? Áno, dalo sa naraziť aj na takýto obrázok počas vojny, aj keď americké tanky neboli primárne určené na prevoz pechoty ako napríklad sovietské T-30 Bomby. Sovieti, keďže veľmi neobudovali obyvené transportéry, tak nás mal privarovali na konti svojich tankov pešatlá, ktorým sa prevázala pechota veza. Amerických tankov to bolo skôr výsledná. A to, čo len poradí, kde už
a potom ešte jednu variantu Shermana na staršiu verziu M10. Pričom podvozok, to si teraz krásne môžete všimnúť, má vám prakticky totožný s podvozkom Shermana, samozrejme tá baňa je už iná a tam sa pomôžiteľná. To si treba uvedomiť. Väčšina lajkov si myslí, že cieľom veliteľa boji bolo, aby na seba narazili tanky. Opak bol pravdou. Tanky boli zamerané predovšetkým na likvidáciu pechoty alebo nejaké samohybné tela, respektíve stíhače tankov. No a stíhače tankov boli známe predovšetkým svojou pohyblivosťou. Takže každá úspora motnosti, či už na úkor pancierovania, výkon, lepšiu manévrovateľnosť a tým pádom sa vyrovnávala životnosť tohoto vozidla. George! Pohľad vidíte, že hlavný rozdiel je to, že vaša toho tanku je oplievaná, nie tvárená. Je to tanky? To boja. To 250 spojovacie verzii. To vidíte podľa tej veľkej konštrukcie antény, ktorá sa týči nad... Podľa tých kolies je to... ...ktorá sa týči nad priestorom pre posádku. No a za nimi prichádza ďalšia legenda, ktorú sme dnes ešte na boisku nevideli. Panzerkampfwagen 6, známy pod prezývkou Tiger. Jeden z najťažších tankov, aké boli počas druhej svetovej vojny nasadené. Ide o prvú verziu nemeckých Tigrov, ktorá bola práve v lete 1944 už postupne nahrádzaná novšou verziou, respektíve po vojne zničená. Jediný jazdy schopný Tiger, dodnes zachovaný, môžete vidieť v tankovom múzeu v Bovinskom v Anglicku. Jeho celé pancierovanie dosahovalo takmer 20 cm. 20 cm poctivej rímskej ocele, ktoré boli prakticky neprestrelné pre hociakú spojeneckú zbraň. V kombinácii s ničivým účinkom 88 mm kanóna sa z Tigra stala vyslovená príšera, ktorá bola schopná decimovať. Bola jednak nízka rýchlosť, iba okolo 20 km za hodinu v teréne a relatívne slabý výkon motora, respektíve slabý výkon motora v pomere k váhe tohoto stroja, 60 tón. Pekný padačík. Takže toho niekoľkých minút Nemci získavajú ohromnú palebnú prevahu, znásobenú aj práve dorazivšími obrnenými transportérmi SDK 251, z toho jeden je vo verzii 251/10 s lafetovaným protitankovým kanónom Spartita, usúdil, že lepšie opustiť dobité postavenie a zachrániť jednotku pre ďalší boj. Na boisko nám dorazili ďalšie obrnené vozidlá, stíhač tankov Marde 3 a za ním ešte ťahač SDK sovietským 76 mm kanónom z Istry a za nimi pochoduje už pechota
tankových granátnikov 17. SS divíze Goetz von Berlichingen. Modliť sa o nejakú podporu. Tá podpora samozrejme nebola ďaleko, ale chvíľu trvalosti prišla. Dielostrelectvo sa po vyrobovacích kvázi posúvalo Berlichingen, to isté sa týkalo aj druhého divízie. Čiže jedine na to sa v tomto momente môžu spoliehať, je rýchly zásah leteckej podpory. US Air Force nad Normandiou dostali už denne absolútne veľkú prevahu. Ústavné prakticky vymazali z podpory na celé nástupstvo. Samozrejme, nie to len o americké letectvo. Veľkú úlohu v tomto južnom boji o ovládnutie Normandie zohralo aj britské kráľovské letectvo, v zostave ktorého lietali aj československí letci. Išlo jednak o striacie pri peruke 310, 312, 313. A teraz vidíme s typickými bielo-čiernymi invázmi kruhmi na krídlach útok. Ide samozrejme o repliky, ktoré moderné a slúžili na rýchlu identifikáciu lietadiel, kosí trávu. Iný plazón. Pomerom polom nastaví sa. Keď sa niečoho Ovo tu sa nečastu peniaze, ale v tomto prípade
pes dostal zasah. Jackson to dostal. Nemeckú pekotu, za ním prostupujú na menší výsadkári.
Taká prezaujímavosť, na území Slovenska boli nasadené nejaké to prvé nové 70-tonové a počas operácie z Ludwig potrebovala 1945 na Kutrova. Nemci nasadili 1400 kérdyskýho. Samotné operácie sovieti bojili za jeden ktoré dostal náslep. Medzi tým sme videli, že aj Tiger niečo skýval. Medzi Černom sa dostal dozadu na krmát nemeckej mačkovitej šelmy a splnil svoju úlohu. Toto 75 mm kanón Shermana úplne postačí na prerazenie hlavšieho pancieho i schopný náhrad. Už to čistie. Na tom horizonte rádovo niekoľkých dní, dokonca aj niekoľkých desiatok hodín. Tým Udemcov to bol skutočný problém. Nielen kvôli slabšej výkonnosti nemeckého tankového priemyslu, ale aj kvôli rozvrátenej infraštruktúre severného Francúzsku. Na to pracovali spojenci niekoľko týždňov systematicky pred vylodením Normandii. Bombardovali, likvidovali železničnú cestnú sieť a potom 6. júna Nemci zistili, že prakticky nemajú komunikácie, po ktorých by mohli efektívne prisúvať svoje posily. Vidíme veľmi peknú prácu amerických obrnených vozidiel, aby vytvorili palebnú krávu jednak tankových kanónov 75 mm Shermanov, 90 mm kanónu na Grenadierov, 37 mm kanóny. No a všetko to doplňa masívna palba gulometov brány kalibru 0,30-50. To je už naozaj sila, ktorej nemecké jednotky tvorené tankovými jednotiek pozemného vojska nedokážu odolať. Nejak sa mu to zasekalo.